Kamaráti, kamarátky. Hlavne, že stali veľa peňazí. Hej, no pozrite sa, prišiel turista, odkiaľ ste? Statier. A chcete zaparkovať, hej? Áno. A chcete zaplatiť parkovné, alebo jak? Rád by som, ale je to zložité. Čiže neviete, hej? Neviem. No, ja vás to naučím. Kamaráti, kamarátky, treba stlačiť toto zelené tlačítko. A to jak mám na to prísť? To ja neviem, kamaráti, kamarátky, to sa mňa treba spýtať. No, a teraz zadajte EČV. Problém je, že nevieme, čo je EČV. Čo je EČV? Čo to je? Ja neviem, asi toto, že európska číslo výroby, alebo čo také. Máte na aute nejaké číslo? Mám poznávačú značku. No toto napíšte. Viete svoju značku? No, je to firemné. Kamaráti, kamarátky, EČV to je značka, Dick som nevedel. Hej, EČV to je značka. A teraz čo mám? No neviem, dajte ešte raz toto zelené tlačítko, ja keď neviem čo stlačiť, furt zelené stlačam. Kontrola práv, či čakajte. Kontrola práv. Zaplať mincov alebo kartou. No, ale máte presne? Nemám. Bo to vám nevydá. Tu Jakže nevydá? Nie, ti hovorím, košické kamokere nevydáva nič. Na koľko chcete zaplatiť? Tak čo viem, na hodinu? Na hodinu? Nemáte šancu, na 2 hodiny minimálne, keď máte dvojku. No. A keď kartou budem platiť? Tak skúste kartu, hej, to je lepšie. Hej? No jasné. No toto ma teraz doďube, hej? Nie, nedoďube vás to, vyhráte to. Vyhráte to, lebo... No dobré, kde dám kartu? Tam v štúrte dnúka. Hej. Dobre. A teraz čo sa stane? Ja neviem, asi čakajte prosím. Hej, tu proste turista tu nemôže prísť taký, čo sa ponáhľa. My tu všetci máme čas v Košiciach a to isté platí aj pre turistov. Vyberte čas. Rovnaké pravidlá tu platia pre všetkých. Akože čo? Vyberte čas, platí. Že koľko chcete platiť? Hodinu vám dáva za euro 50, to je dobre. Dobre. Hej, dajte to tú fajku zelenú zase. Áno, bankovatová platobná karta. Suma. Euro 50, to je dobre, dajte ešte raz fajku. Hej, to oni na tomto fičia. Hej. Ja vám ďakujem, pane. Čo myslíte, ste spokojní? Sú to protekcionalisti blázni. Toto tu dal tu, tak je totálny idiot. Dobre, tak čo, pošleme im toto video, nech sa hanbia? Pošlite, ja s tým súhlasím. Dobre, teším sa. A želám vám krásny pobyt v Košiciach. Ďakujem. Ak máte čas, pozývam vás na kávu. A nejaký doklad? Doklad? No. Paráda, máme aj doklad. Kamaráti, kamarátky, gratulujem vám. Maturita. Ako sa voláte? Radoslav. Radoslav, gratulujeme Radoslavovi. Všetci, čo si myslíte, že Radoslav si zaslúži potlesk, zdieľajte, lajkujte toto video. Super. Ahojte, Ondrej z Košic a Radoslav.